Slovenský rozhlas uvádza čítanie z filmových poviedok Vladimíra Havrilu. Druhá časť. Slabá omietka. Jeden človek sedel pred obrazom a prehliadal si ho. Klinec, na ktorom bol obraz zavesený, sa naraz uvoľnil, slabá omietka v dôsledku fyzikálnych zákonov povolila a obraz spadol na zem. Ale v tej istej chvíli nastalo zemetrasenie o sile 7,2 Richterovej stupnice. Chcel som napísať zemetrasenie o sile trojitého Rydbergera, asi preto, že krasokorčuliar pri takomto náročnom skoku občas spadne. Lampa sa rozkolísala a obrazy popadali na zem. Ostro rezané črty, teda výraz tváre tohto človeka, sa náhle zmenil. Vážnosť vystriedalo prekvapenie. Sánka sa tiež vlastne uvoľnila, možno v dôsledku zemetrasenia, a tvár sa pretiahla. Ten človek sa ale nikdy nedozvedel, z akého dôvodu spadol prvý obraz. Je zvláštne, že čitateľ túto poviedku dočíta napriek tomu, že poviedka evidentne pojednáva o nepodstatných veciach. Navyše čitateľ má akýsi zahmlený dojem, či sa mu autor trochu neposmieva. Našťastie poviedka je krátka a číta sa hladko. A veru, aj mnohému čitateľovi počas čítania sa tvár pretiahne a z čisto osobných dôvodov sa sám nad sebou zamyslí. Bystrý čitateľ sa však právom spýta, a ako sa autor dozvedel, čo sa v tej izbe dialo. Odkiaľ autor vie, ako spadol prvý obraz? Na to treba odpovedať. V tej izbe boli potvorené dvere do kúpeľne. Tam si práve prezliekala nohavičky priateľka tohto človeka. Boli horúčaví a táto mladá dáma si prezliekala v takýto horúci letný deň nohavičky najmenej trikrát. Dvere boli potvorené a mladá žena videla jasne, ako sa prvý obraz pomaly, bez zakolísania, uvoľňuje a spadne. Potom sa rozkolísal luster, izba a aj ďalšie obrazy. Na druhý deň referovala udalosť autorovi poviedky. Autor v snahe zaimponovať tomuto dievčaťu sadol k stolíku a s použitím umeleckej licencie nahodil tieto riadky.